No, ja som zo Žiaru nad Hronom, teda pôvodne. Skončila som PhD a medicínu v Bratislave a teraz momentálne pracujem na Floride a akože Slovensko naozaj že veľmi ľúbim a som tu rada, ale máme tam trošku lepšie počasie momentálne. No a tak by som vám chcela predstaviť moju robotu. A teda pracujem práve s mutovaním génov a rozmýšľala som, že ako vám to najlepšie približiť, že čo je to mutácia, teda či existujú dobré mutácie a potom aj vám vlastne približiť, ako spraviť také cielené mutácie tam, kde chceme. Takže preto som sa to rozhodla urobiť na príklade superhrdinov, pretože... No, to je spoiler. No, ale iné, to je dobrá poznámka, pretože tiež som na tým rozmýšľala, že oveľa vhodnejšie by bolo použiť X-menov. Ale som si hovorila, že teraz tam ošiali Avengerov a teda, akože dobre, Superman není stade, ale že možno to bude taký väčší lákač. Takže vlastne, čo sa týka mutácií génov, tak teda čo je to mutácia? Asi všetci viete, že čo je to DNA, to je teda genetická informácia, ktorú my nesieme, alebo teda ona nesie tú genetickú informáciu. A keď sa v tej sekvencii DNA niečo zmení, tak je to mutácia. No a teraz vlastne otázka je, že či existujú aj dobré mutácie. No tento obrázok je akože úplne od veci, ani to podľa mňa je to akože hoax, ale dala som to sem iba preto, aby som pripútala vašu pozornosť. No a proste existujú naozaj že živí ľudskí mutanti a táto mutácia im dáva nejakú výhodu. Takže napríklad, vybrala som pár takých príkladov. Napríklad tento človek je nositeľom mutácie, ktorá robí jeho kosti oveľa hustejšími a tým pádom nemá zlomeniny a dokáže prežiť oveľa horšie, dajme tomu pády, ako napríklad my. Potom existuje človek, ktorý je ľudskou kalkulačkou. Potom napríklad tento človek je zase nositeľom mutácie v géne, ktorej dôsledkom je to, že spôsobuje necitlivosť voči bolesti. Potom je tu napríklad tiež žena, kde sa tiež vie o nejakom géne, ktorý je zmutovaný, ktorá dokáže vidieť do vzdialenosti 1 mila, alebo teda 1,6 km, len sa mi to zdalo také presnejšie, že 1 mila. No a potom dajme tomu napríklad chlapec gumy. Čiže to sú také tie príklady, s ktorými sa aj bežne stretnete možno v nejakých bulvároch. Ale niektoré z nich sú reálne, ako napríklad tento asi nie. No a teda, ako by sme vedeli niečo vytvoriť takéto mutácie? Čiže ono je niekoľko takých voditok alebo indikácií z prírody, že ako by sa dali navodiť superschopnosti. Čiže napríklad, kebyže chceme veľké svaly, tak bolo ukazané, že práve mutácia v tomto receptore vedie k nadprodukcii svalovej hmoty. Čiže vieme, že kebyže túto mutáciu indukujeme, tak vieme u ľudí spôsobiť nadprodukciu svalovej hmoty. Potom napríklad tiež sa vie, že keď tento gén je nejakým spôsobom ovplyvnený, tak vedie k tomu, že zvieratá majú oveľa väčšiu schopnosť sluchu. Potom je to napríklad rýchlosť, zase je to gén, ktorý keď odstránime, čiže vieme aj tie obidve stránky, niečo buď trošku zmeníme a vedie to k väčšej produkcii, alebo niečo odstránime a to zase nám dá nejaké super schopnosti, teda by nám dalo. Čiže títo myši dokážu oveľa rýchlejšie behať. A tiež sa robila štúdia, že čo teda je zlé s Usainom Boltom a prišli na to, že pravdepodobne má mutáciu v tomto gene, ktorý nazvali potom šprinterský gen. Čiže v podstate aj on ako super človek a všetko to vyhráva súťaži s normálnymi ľuďmi, ktorí tú mutáciu nemajú, ale vlastne tie schopnosti získal na základe nejakej mutácie. No a potom je to napríklad mozog, kde tiež je dokumentované prípady, kde sa jedná o hypertimeziu, čiže je to taká vlastnosť, alebo teda oni to nazývajú neurobiologická vlastnosť, ktorá spôsobuje, že ľudia si prakticky pamätajú
skoro každý moment ich života, čo podľa mňa je až také trochu peklo, teda ja by som si nechcela všetko pamätať. No a tiež je vlastne popísaný gen, ktorý za to môže. No a čiže teraz sa dostávame k otázke, že či my dokážeme tieto mutácie navodiť. Pretože to, čo som vám popísala, je to, že sa vyskytli náhodne istým spôsobom. No a v roku 1987, čo je už veľa rokov dozadu, bol popísaný tento systém, ktorý sa volá CRISPR-Cas9 alebo CRISPR-Cas9. A tento systém bol popísaný pôvodne u baktérií. Baktérie to využívajú ako takú ich imunitu proti vírusom. Pretože ako to funguje? Vírus vlastne funguje takým štýlom, teda niektoré druhy vírusov, že oni sa akože prisusnú k tej baktérii a svoju genetickú informáciu dajú dovnútra tej baktérie. A potom využijú tú baktériu, aby namnožila ich DNA, potom tá baktéria praskne a rozšíri tie vírusy. No a vlastne niektoré baktérie využívajú tento systém ako imunitu proti tým vírusom, pretože majú taký enzym, ktorý sa volá Cas9, ktorý dokáže nasekať tú DNA, proste rozfaširovať ju na malé kúsky a tým pádom sa ten vírus nemôže množiť. No a teda ja toto tiež pokladám za taký fascinujúci fakt, že vyše 20 rokov, napriek tomu, že táto technológia bola popísaná, nikto nejako nerozmýšľal nad nejakým iným uplatnením. Akože bolo to super dobré, baktérie majú imunitu a akože fajn, vieme o tom. No ale potom prišli ľudia, ktorí, alebo čo pokladám zase za geniálne, že vlastne prišli na to, ako tento systém využiť práve na indukciu mutácií u iných buniek. Čiže využívajú presne tento istý systém, kde ten enzym štiepi DNA, ale aj prišli na spôsob, ako ten enzym zaviesť na miesto, kde chceme, aby štiepil. Čiže takto to tak schematicky funguje. Toto je teda sekvencia DNA a toto je ten enzym, ktorý on tu DNA rozpletie a štiepi. Tiež sa to volá molekulárne nožničky, čiže ono vlastne rozštiepi takýmto spôsobom tú DNA. No a teraz tá bunka, ktorá má rozštiepenú DNA, sa nemôže deliť. Proste to je, že koniec, hej. Takže musí rýchlo nejakým spôsobom to rozštiepené miesto opraviť. No takže je niekoľko systémov, ako to opraviť, to nemusíme až tak dopodrobna ísť, ale v zásade musí proste niečo spraviť a nejako to buď zlepiť dokopy, alebo tam niečo iné vniesť. Čiže tento systém ide na určité miesto podľa zadania a tým zadaním je práve toto vlákno, ktoré presne prinesie ten enzym tam, kde chceme, aby štiepil. No a teraz ja vlastne vám poviem tak trochu o svojej práci, aby ste si vedeli aj teda predstaviť, že čo to znamená v praxi, využitie takéto technológie. Čiže ja robím s Parkinsonovou chorobou, ktorá bola prvýkrát popísaná v roku 1817 pánom, ktorý sa volal Parkinson, čo on vlastne nazval tú ochorenie trasúca sa obrna. A potom ho ľudia teda premenovali na Parkinsonovú chorobu, čo ja ako jeden z mojich vedeckých cieľov je, aby sa nejaké ochorenie po mne volalo, pretože potom by, akože ste povedali, že viete, ja mám Fritchovej syndrom a všetci by boli, že Ježiš, to je milo, to vieš. No a čiže ono to má že má to také nejaké symptómy ako tras rúk, malé písmo, strata čuchu a tak ďalej. No ale samozrejme to akože degraduje život toho človeka. No a čo je príčinou? Toto znie tak trochu vedecky a to je strata neurónov, ktoré produkujú dopamín. No a tie neuróny sú sústredené v jednej oblasti a produkt rozpadu dopamínu robí to, že sú zafarbené čierno. Čiže keď spravíte, je veľmi, akože keď ten človek zomrie, je tá diagnostika veľmi jednoduchá, pretože spravíte jednoduchý rez cez tú oblasť, kde sú tie neuróny a vidíte, že u Parkinsonovej choroby sú proste zmizli. No a približne 15% prípadov má Parkinsonovú chorobu v rodine, čo je veľmi zaujímavé, pretože to znamená, že tam asi budú nejaké mutácie, ktoré spôsobujú tú Parkinsonovú chorobu.
No a ja robím teda hlavne s týmito dvomi proteínmi, ktoré tiež opäť nie je nejako strašne dôležité, ale skôr na tomto chcem ukázať, že koľko bolo identifikovaných mutácií, ktoré vlastne spôsobujú tú Parkinsonovú chorobu. Čiže, a to je iba na týchto dvoch proteínoch a ich známych oveľa, oveľa viac. Čiže je jasné, že keď máte túto mutáciu, dostanete Parkinsonovú chorobu. Alebo teda niektoré, keď máte kombináciu tých mutácií, tak môžete, dostanete Parkinsonovú chorobu. No a my sa sústredíme na jednu z nich. A preto sme vlastne chceli využiť práve tento štiepný systém na to, aby sme tú mutáciu zaviedli. Čiže tu vám vlastne ukazujem, ako sa dá naozaj cieľene zaviesť na miesto v DNA to, čo chcete. Čiže napríklad v tomto prípade máte, takto vyzerá sekvencia DNA, čiže to vidíte, že sú to, keď osekvenujete DNA, vidíte takéto píky. A napríklad tento pík červený, je červený, tak to zodpovedá písmenku T. Tento je, ja neviem, zelený, tak zodpovedá písmenku A a tak ďalej. A ľudský genóm je naozaj, naozaj obrovský a zmeniť iba jedno písmenko v ňom by akože bolo veľmi, veľmi náročné, ale práve táto technológia nám to umožňuje. Čiže my zmeníme na tejto pozícii namiesto GGC, vyprodukujeme napríklad AGC alebo GCC. A vlastne je to naozaj zaujímavé, že my dokážeme úplne presne ísť do toho miesta a zmeniť iba jedno písmenko. No a toto my využívame v štúdiu Parkinsonovej choroby a toto je taký príklad, že ako také mutácie vyzerajú v labaku, toto je ako môj bežný deň, kde vidíte, že keď tam zavediem jednu verziu, tak mám niečo, akože nemusíte sa plašiť, nejdem vám to všetko vysvetľovať, ale keď tam zavediem túto mutáciu, vidíte, že je tam toho oveľa viac, ako keď tam zavediem túto mutáciu, kde je toho oveľa menej. No a zistili sme, že táto mutácia spôsobuje Parkinsonovú chorobu a táto mutácia môže byť práve že protektívna, čiže ochranná voči Parkinsonovej chorobe. Čiže toto má v súčasnosti akože pre nás takýto zmysel, že sa snažíme liečiť tú Parkinsonovú chorobu a preto aj hľadáme mutácie, ktorými by sme dokázali indukovať dráhu, ktorá je práve v tom Parkinsonovej chorobe poškodená. No a teraz, akože ja som asi podstatne kratšia ako môj predošlý hovorca, ale také zhrnutie toho celého je, že vlastne podľa mňa vedci teraz naozaj, že by sme ich mali brať s rešpektom, pretože majú naozaj super schopnosti, ktorá znamená, že my dokážeme zmutovať DNA a dokážeme naozaj buď niečo opraviť, alebo niečo pokaziť. No a teraz vlastne prichádza taký zlatý klinec celej prednášky, pretože čo sa stalo minulý rok, v roku teda 2018, jeden taký Číňan, on začal využívať tú technológiu CRISPR-Cas9 na ľudských embriách. Bol odsúdený a je vo väzení. No ale čo sa stalo, že vlastne matky mali HIV a nechceli, aby sa to HIV prenieslo na ich deti, takže on spravil to, že použil CRISPR-Cas9 a odstránil receptor pre HIV. A preto, a vlastne, ako náhle sa tie deti narodili, tu sú, tak uverejnil teda svoju štúdiu a išiel za to do väzenia. Ale nie je úplne jasné, akože je to hlboko odsúdené etickou komisiou, a nie je úplne jasné, že koľko tých žien bolo a koľko narodených detí bolo vlastne takýmto spôsobom vylepšených. No a je tam taká veľmi dôležitá vec, že on sa zistilo, že keď ten gen, ktorý on odstránil, keď ich odstraníte u myši, tak u tých myší sa výrazne zlepšuje pamäť. Čiže už vlastne medzi nami na svete sú geneticky modifikovaní ľudia, ktorí môžu mať super schopnosti. No čiže vlastne tu vzniká jedna veľká otázka a teda to, existuje taká teória, že ultimátnym cieľom ľudstva je vlastne vytvoriť umelú inteligenciu alebo ten systém, čo sa lepšie učí, či ako to bolo. Čo je akože také skôr na diskusiu, možno je našim ultimátnym cieľom vytvoriť mutantov, ktorí vlastne nás prežijú. A teraz naspäť k superhrdinom. Viete, že niektorí sú dobrí a niektorí sú zlí, takže teraz vlastne je na nás, aby sme vytvárali, keďže vždycky je výsledok toho, kým sme, to je tiež ďalšia polemika v diskusii, o ktorej sa diskutuje, či je to iba genetika, alebo je to aj prostredie. Takže
je teraz na nás, aby sme my tých mutantov, ktorí vlastne prichádzajú, vytvorili takým spôsobom, aby boli teda superhrdinovia a nie tí zlí. Takže to je na záver skoro. Ešte úplne na záver by som si aj ja tak chcela prihriať trošku kašičku. A to teda som spolu založila takýto portál, ktorý je trošku iný od Vedatora, ale tiež sa snažíme sústrediť na vedu, hlavne na slovenskú vedu. A vzniklo to tak, že ja, keďže robím v Amerike, tak ja som sa snažila spájať všetkých slovenských vedcov, ktorí robia kadetade po svete, za tým cieľom, aby sme pomohli slovenskej vede, pretože veľa z nás robí vonku a na relatívne bohatých inštitúciách, a aby sme dokázali vlastne prostredkovať lepšiu spoluprácu, lepšiu komunikáciu, možno vydobiť aj lepšie podmienky pre slovenskú vedu. Takže keď budete lajkovať Vedatora, kľudne si pozrite aj Žijem vedu, a snažíme sa tiež slovenskú vedu priniesť k verejnosti, takže budem rada, keď aj z nás si pozriete. Takže ďakujem. Máme veľa času na otázky, takže zase asi to necháme na úvodkové pýtanie sa. Ja mám otázku, že keď sa urobí tá zmena na jedno písmenko, tak ja by som čakal, že tam sú nejaké samoopravné mechanizmy, čo to počasie vrátia, nie? No nie, lebo vlastne ono, tam je taký trik, že tá zmena, aby to bolo v celom človeku, tak sa musí urobiť v embriu. Čiže keď sa vlastne začína to dieťa vyvíjať, to spravil aj ten Číňan. A to raz, keď tam zavedieš, tak už tam tá aktivita toho enzymu není, a on nemá dôvod tam znovu začať štiepiť a nemá dôvod znovu začať akože to opravovať. Čiže ono sa to ďalšia bunka. Áno, už tá bunka vlastne to dedí, lebo vlastne z dvoch máte 4, zo 4 16. A áno. No ale dá sa zmeniť aj Áno, ono vlastne, čo sa napríklad my snažíme, alebo teda čo by bola jedna z budúcnosti medicíny, je, že keď máme nejaké ochorenie a je geneticky podmienené, my to už zmeniť nemôžeme, pretože tá mutácia sa nachádza vo všetkých bunkách nášho tela a nemôžeme proste doručiť ten enzym do každej bunky nášho tela. Ale je skôr taká idea, že vytvoriť bunky, ktoré majú lepšie schopnosti a budú, dajme tomu, doručené na miesto poškodenia a zachránia to poškodenie. Čiže už u dospelého človeka my nedokážeme vytvoriť akože super schopnosti. Ale v podstate toto je také, že ideme si dizajnovať deti. Chceme si povedať, že bude mať modré oči a bude mať strašne veľa svalov, takže v podstate to dokážeme namixovať takýmto spôsobom. Ibaže tiež naše poznanie ešte není tam, aby sme dokázali predikovať, čo všetko sa stane. By som mal byť dokonca 3, ak by som mohol. No jasné. Vy toto robíte... No, treba priplatiť potom. Ja som ešte ani nezaplatil, takže... potom to zastaví. Vy toto, čo ste nám ukazovali, ako vyzerá ten váš pracovný gen, to je niekde na myšiach? Toto bolo na takých bunkách, hej. My v laboratóriu používame rakovinové bunky. A to z toho dôvodu, že oni sa veľmi rýchlo delia, takže nám to uľahčuje čakanie. Takže sú veľmi, veľmi ľahko spracovateľné, a takže toto bolo na bunkách. To ešte ma zaujalo, že keď tam bola vlastne tá sekvenovaná DNA, že prečo tie jednotlivé bunky, aj keď mali rovnaké farby, že mali inú výšku? Že zelená bola niekde iné výšku, vysoká? To je iba... Že to je zrovna zelená, keď vlastne tá vlna má stále inú výšku, že... To je iba kvalita signálu, ale ono tam skôr ide o tú farbu. Čiže je pri tom sekvenovaní to funguje tak, dáte tam modifikované tie písmenka, že napríklad modifikované istým spôsobom T-čko, modifikované istým spôsobom A-čko a tak ďalej, a oni majú rôzne tie modifikácie. Čiže viete, keď sa tam priradí A-čko, že to je táto modifikácia, vlastne sa tomu priradí tá farba. Čiže je to, nejde tam ani tak o výšku toho signálu, ako o ten signál, teda typ toho signálu. No? Či by nebolo lepšie, lebo vy to nepríte, že možno by ste úplne odhalovali choroby, že možno nejakej fričovej procedúru, či by nebolo lepšie takto sa... Ale to znie, Ste boli takto zapamätaná, než skôr to, že potom tisíce chorých budú vyjezdiť na terénu.
Ale to len taká, akože... Áno, áno. Akože zamyslím sa nad tým, no. Lebo... Hej. Som si tak asociovala moje meno vždycky s niečím takým... zlým. Napomáte, že táska, ale teda ty si máte. Áno, áno, ja som mala... mne sa zdá, že profesor Kováč mi o vás rozprával. Aha, A teda respektíve si v kontakte. A ja by som sa chcela spýtať len takú vec, že ja som študovala kognitívnu vedu a rozoberali mi tam tieto rôzne super schopnosti v podstate, ale ukázalo sa, že každá nejaká taká super schopnosť má aj nejaký setback, že ten človek v podstate, už som to povedala tak trochu možno laicky, že nejaký ten zákon, zachovanie energie, že do istej miery ten človek je schopný excelovať nejaké veci, ale inde má... Zaostáva? Neviem, to je podľa mňa tiež taká hypotetická otázka, pretože mohli by sme sa opýtať teda toho Usaina Bolta, že či je teda hlúpejší, alebo... Nemusí byť hlúpejší, ale môžu mať proste nejaké iné oblasti, nejaké sebyky a tým viac ma narážu na to, že pokiaľ my sa budeme pohrávať, dajme tomu s tou DNA, tak my vieme možno vylepšiť niečo, alebo odstraniť HIV, alebo Parkinsona možno, alebo Alzheimera, ale nebude to mať nejaký ďalší dopad na toho človeka a potom na tie ďalšie generácie. No jasné, no toto práve nevieme. A podľa mňa také trochu strašidelné na tomto celom je, že už je to tu a my tie vlastne celý svet sleduje, že čo sa stane s tými dvomi dievčatkami. A my proste nemáme to natoľko preštudované, ani nie sme proste ešte tak ďaleko, aby sme to dokázali 100% využívať. Čiže ono sa môže stať, že ako je to aj s tými mutáciami, že v neviem koľkých percentách to bude mať, dajme tomu nejaký kompenzačný akože mechanizmus, ale môže sa zase stať, že naozaj vyprodukujeme nejaké monštrum. A to bude mať nejakú evolučnú výhodu, pretože, ja neviem, sa zmení klima, čo nie je až také nereálne. A bude mať evolučnú výhodu v tom, že bude mať nejakú proste, dajme tomu, hrubšiu kožu, alebo neviem, vymýšľam si. No, čiže vlastne ono, my to nevieme to ešte predikovať. A takisto, čo som úplne nešla do tej hĺbky, je, že to aj vidíte na tomto príklade, je, že ono, tá sekvencia, ktorá prinesie ten enzym na to miesto, je iba 20 nukleotidov. A my máme akože milióny nukleotidov v tele. A niekedy sa stane, že napriek tomu, že sekvencia tohoto je T, A, G, C, G, bla, bla, keď je tam T, T, G, C, ono to stále rozozná a stále to prinesie tú nukleázu aj tam, kde nechceme. A toto tiež ešte nie je dostatočne popísané, pretože volá sa to off target. Toto je on target, čiže tam, kde my chceme. A off target je tam, kde to pôjde, ale my to tam nechceme. A my to ani nevieme úplne... Do istej miery vieme, ale do veľkej miery nevieme úplne predikovať, kde inde to ešte pôjde. Čiže ten čínsky vedec, on použil tých 20 nukleotidov, ale vlastne nevie sa zatiaľ, kde všade to išlo. Čiže... Ten čínsky vedec vedel, jak to bude to dva. Čínsky vedec... Ten čínsky, či jaký čílsky, jaký? Čílsky. No. On to vedel, jak to bude? On si želal, že to bude takto, ale to neznamená, že to... Že, ale on to aj vytvoril, ale možno to aj vytvoril na iných miestach. Možno to aj vytvoril, čiže to není relevantné. Míša, ty si mal otázku ešte? Ja som chcel doplniť, že či my nie sme tu za tých, čo koľko tu je človek, milión rokov, že či my nie sme akýsi priemerný výsledok evolúcie, že ako nie sme perfektní, nie sme ani nejaký odpad, ale za tie milióny rokov sme riešenie, ktoré sa osvedčilo. A teraz fakt, že my keď takto troška zarýpeme, tak nevieme, kam sa to pohne. No, áno. Že my sme tu vlastne ostriedali tými skúsenostami za milióny rokov. Ale stále sa môže stať, že sa vyskytne proste niekto, kto bude mať oveľa lepšie schopnosti. A práve, že skôr je taká... Ale také riešenie sa budú množiť exponenciálne. Môžu, no. Väčšina DNA je vlastne evolučný balast, ktorý sa možno ani nepoužíva. To sa len myslí. To je myslí. To je myslí. To je myslí.
Áno, ale napríklad ono veľa sa vie, veľa sa nevie, ale veľa sa vie o tom, že napriek tomu, že sa to volá balast, zohráva to určitú regulačnú úlohu. Čiže ono, aj keď by to išlo na také miesto, ktoré je v tom balaste, to stále neznamená, že to nič nespraví. Takže... Ste hovorili, že tá časť, ktorá sa nahrádza s transitnými nukleóidmi, čiže sme rozširovať počet tých nukleóidov. No, existujú stratégie, ako to spraviť, ale a to takým spôsobom, že ale stále je to obmedzené tými 20, lebo keď sa to rozšíri, tak už potom ten enzym tam nemusí ísť. Proste je to, musí to byť aj konformačne, ten enzym tam musí sedieť. Ale sú stratégie, kde mutovali ten enzym, aby mal trošku iné schopnosti, dokonca mutácia toho enzymu. A snažia sa to spraviť viac a viac precízným. Ale čo hovorím práve v prípade toho čínskeho vedca, to on sa s tým akože nebáral, proste použil to, čo bolo. A vlastne je na tom aj zase také strašidelné, že ono je to vlastne pomerne dosť jednoduché. Že keď to dokážem aj ja urobiť, tak je to celkom jednoduché. Čas ešte asi na jednu otázku. On to robil, áno. Áno. Čiže ako in vitro. Áno, áno. A vlastne tie ženy, oni vyhľadávali tú pomoc, pretože nechceli, aby ich dieťa zdedilo HIV. Dobre, tak mám ešte jednu otázku. No protilátky sa nebudujú proti DNA, ale proti proteínu. Čiže takýmto spôsobom úplne nie, ale čo sa ľudia snažia v tej terapii robiť, že oni vnášajú dovnútra bunky, ktoré sú už modifikované týmto spôsobom, a čiže majú lepšie vlastnosti a tie bunky by mali zachrániť vlastne to, čo je poškodené. Čiže napríklad u toho Parkinsona vieme, že sú poškodené dopaminergné neuróny, takže by vlastne tam prišli bunky, ktoré by boli modifikované spôsobom, že ich proste dokážu zachrániť a tým pádom ten človek nebude mať Parkinson. Ona možno myslela to, že máte vírus, ktorý použije ten enzym na rozobratie danej sekvencie DNA. A vlastne napadne tá bunka, potom kopíruje a vlastne nemáš, že či by sa napríklad nedala použiť, budem úplne, nie je to vírus, ale máme vírus, ktorý je škodlivý, ktorý sa chceme zbaviť, ale nevieme s ním pracovať, že neho zničí. A máme nejaký vírus, ktorý je pre telo menej škodlivý, ale to je vlastne iba podružný, ale má schopnosť, že zablokovať napríklad schopnosť toho prvého nebezpečného víru meniť to a že vlastne, či by sme vedeli týmto vyblokovať ten prvý nebezpečný, či by sa to tak na to dalo. Akože teoreticky si myslím, že možno niečo také, akože pokiaľ by to bolo, že to není nebezpečné, čo vírus je. Veľakrát sa používalo práve doručovanie akože vírusom nejakých takýchto modifikácií, ale potom to viedlo k rakovine neskôr. Takže ono to není úplne akože safe. Ale vlastne preto by bolo jednoduchšie, že napríklad by sa zobrali kmeňové bunky z toho človeka, čiže vaše vlastné bunky, opravili by sa a modifikovali spôsobom, že dokážu ísť proti tomu ochoreniu a doručili by sa na to miesto, kde majú vlastne zachraňovať tú chorobu. Vieme, že nejaký vírus napríklad ničí vírus ten, ktorý nám škodí. Nevieme. No to nevieme, no. Ja vás späť k tomuto, čiže vlastne správne chápem, vieme to použiť iba buď u embryí, alebo na detekciu, ale nevieme zmeniť priamo fungujú v tom živom organizmu. Áno, pretože my máme už strašne veľa buniek, ktoré by sme museli modifikovať, čiže môžeme... Dobre, ja len, že by som pomaly ešte teraz, takže prvom rade ďakujeme Dominika ešte raz. Ďakujem. A teraz si dáme 10 minút predstavu.